Hráčov naši politici dostávajú teda príkazy. On to sám priznal. A ja věřím tomu, že to není žádná sranda. Teď stále umírá niekto. Záhadne, divne. A i bojovníci proti tomuto. Víme to sami. Takže to není žádná sranda se postaviť proti mafii. Ja tomu veľmi nevěřím. Ale páni a paní politici. Můžete si představit, že můžu ještě další rozpad pro vás, než ty lidi, kteří vás drží z jakýchkoliv důvodů za krk? To jsou ty lidi, které tu dneska nejsou. To jsou ty lidi, kteří nosí ty náruky a kteří vám do duše hodně věří. Protože jeden den, když toto celé, tato celá lež se odhalí jako lež, a když tyto lidi zjistí, že byli podvedení z vás a že jste úmyslně poškodili zdraví, zrujnovali životy, otrávili děti, tak ty lidi po vás půjdou o mnoho víc než my. Lebo len jedno, to je sila. Tak nám Pán Boh pomáhaj a žehnaj všetkým spravodlivým a čestným ľuďom, ktorí majú odvahu postaviť sa za dobro slovenského národa. Ďakujem vám. Ďakujeme, toto bolo zhodnotenie situácie, ktorá na Slovensku naozaj nastala, ktorá tu trvá a stále sa zhoršuje. Všetko, čo bolo pred chvíľou povedané, je pravdivé a záleží len na nás, Slováci, Slovania, Slovenky.
Dostali sme takú informáciu, ktorá hovorí o tom, že v dave budú aj ľudia, ktorí prišli práve vyprovokovať, neprišli so stranom a tak ďalej. Takže bolo by dobre, keby sme kontrolovali si aj tých svojich susedov a tak, kto bude, lebo nechceme konflikt, nechceme mať problémy s policiou, lebo náš rozloženú delami vodnými a ďalej. Takže sme tu preto, aby sme vyjadrili svoj názor. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ešte jedna taká nepríjemná možnosť v rámci pandemických opatrení, rúška, ale keďže my tu narobíme dokument, tak ako to povedal pán Matovič, keď on robil dokument, tak my ten dokument robíme tiež aspoň všetko učení pán dokument. Teraz by som dal slovo prvému rečníkovi, a to je pán doktor Marek Geci. Pozdravujem vás, priatelia. Pozdravujem celé Slovensko, pretože ja verím, že dnes sme sa tu zišli všetci z celého Slovenska, aj napriek tomu, že posledne dní sme počúvali tú mašinériu strachu, toho vyvolávania katastrofy, ako tu všetci musíme dnes minimálne zomrieť a nakaziť sa chorobou, priatelia. Ja si myslím, že všetci, ako sme tu zodpovední, sme zdraví, necítime sa chorí, verím, že nikto nikoho sem neprišiel ohroziť. Ale čo sme sem prišli spoločne urobiť, tak ako tu stojíme, aj s mojimi kolegami z opozície, s odborníkmi, sme prišli povedať stop tejto vláde, priatelia! Slovensko je na nohách, už nemôže trpieť a pozerať to, čo sa deje. A pripomeňme preto všetci, ako sme tu dnes, prečo sme sem prišli. A povedzme to tejto vláde jasne a nahlas. My nie sme tu preto, lebo sme sem prišli iba protestovať proti očkovaniu, lebo nás tu chcú hádzať iba do nejakého vreca, že sme nejakí dezoláti. Tak im povedzme okrem toho, prečo sme tu ešte. Sme tu preto, pretože viac ako 30 rokov tu vlády drancujú toto Slovensko.
Sme tu preto, pretože súčasná vláda sa rozhodla, že Slovákov bude obmedzovať, že nám budú porušovať naše práva a slobody, aj napriek tomu, že nemajú na to podľa môjho názoru právo. Sme tu preto, pretože neustále prichádza k zdražovaniu potravín, energií, nafty, benzínu, všetkých komodít na Slovensku, deje sa to tu potichu, deje sa to pod dohľadom tejto vlády. A prečo sa to tak deje? Pretože je jedno, čo bežný pracujúci človek na Slovensku musí zažívať. Čo musia zažívať otcovia a matky, keď pracujú, akú šikanu musia neustále podstupovať v tej práci. Že pod hrozbou toho, že nebudú môcť teraz chodiť do práce, ich táto vláda donúti k očkovaniu nie preto, že sa rozhodli kvôli svojmu zdraviu, ale preto, pretože sa boja, že nebudú môcť živiť tieto svoje rodiny. A to je to zvrhlé a to je to, čo odmietam ja aj moji kolegovia, že pointa má byť zdravie a nie prenasledovanie, podnecovanie a vydieranie občanov, priatelia. Súhlasíme so slobodou, súhlasíme s tým, aby každý z nás si mal možnosť vybrať, čo chce, či chce pracovať, či nechce pracovať, či chce chodiť niekde do školy, alebo nechce chodiť. To je demokracia, to nám je umožnené. A prečo, ak ľudia sa rozhodnú, že nechcú sa dať očkovať, a druhí ľudia sa rozhodnú, že sa chcú dať očkovať, a my rešpektujeme tento názor, my nespochybňujeme tento názor, ale potom sa pýtame, ako tu všetci stojíme, prečo týchto ľudí táto vláda šikanuje, obmedzuje nezmyselnými a nelogickými nariadeniami. Takže pripomeňme ešte raz tejto vláde. My nie sme tu iba kvôli očkovaniu, sme tu už preto, pretože kroky tejto nekompetentnej vlády zasahujú do životov, do živobytia každého z nás. Nezvyšujú sa platy na Slovensku. Neustále sa zdražujú komodity, ako sa povedal, potravín, energii. A preto sa pýtam tejto vlády, ako bežný pracujúci človek na Slovensku má ďalej žiť, ako má pracovať, keď vie, že nedokáže uživiť svoju rodinu. A ja nebudem nikdy súhlasiť za to, aby moji rovesníci museli páchať sebevraždy, aby moji rovesníci nemohli chodiť do práce, aby moji rovesníci nemohli živiť svoje rodiny, aby naši rodičia nemali dôstojné dôchodky a na záver, aby táto vláda a akákoľvek vláda, ktorá príde po nich, obmedzovala naše práva a slobody a preto sa musíme aj dnes všetci spojiť, skončiť s touto totalitou a povedzme dosť tejto vláde! Dosť bolo! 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 Takže priatelia, ja vám ďakujem, že som tu mohol vystúpiť aj s mojimi kolegami. Tu je jasný príklad toho, že sa vieme spájať, že vieme zabojovať za dobrú vec a verím, že aj celé Slovensko sa spojí proti zlu, proti šikania, proti totalite. Dovidenia, vydržme to, priatelia. Ďakujeme pánovi doktorovi. Ďalším rečníkom, ktorý príde, je to právnik doktor Lukáš Machala, ktorý pomáha svojimi radami na Facebooku aj v reláciách rôznych. Takže odovzdávam slovo pánovi doktorovi Machalovi. Privítajte ho, prosím. Sestry Slovenky, bratia Slováci, drahí spoluobčania. Ďakujem vám, že ste dnes prišli. Pred viac ako 30 rokmi práve na týchto miestach slovenskí študenti sa pokúsili o obrodu spoločnosti. Dnes vieme, že ich pokus nebol úspešný. Mnohí sme boli medzi nimi a žiaľ, boli sme oklamaní. Boli sme oklamaní tvrdým, nekompromisným kapitalizmom, ktorý myslí len na jedno. Myslí len na zisk. A ľudí nemá za nič, najmä tých, ktorí poctivo pracujú. Ako právnik som dlho rozmýšľal, čo vám mám dnes povedať, tak budem skôr odborný, pretože máme tu o mnoho lepších rečníkov za mnou. Viackrát som spomenul, že právny inštitút, ktorý vláda tak veľmi rada spomína a ktorý nám momentálne všetkým ničí životy, takzvaný COVID-automat, je najväčší právny podvod, aký bol kedy spáchaný na Slovenskej republike. COVID-automat nie je v
všeobecne záväzný právny predpis, to si veľmi dobre zapamätáte. Nemá žiadnu oporu vo žiadnom zákone. Napriek tomu, že protiprávne opatrenia Úradu verejného zdravotníctva alebo uznesenia vlády nám tvrdia niečo iné. O zapredaných médiách a Sorošových mimovládkach nebudem hovoriť, pretože tí sú platení za to, aby ničili Slovensko a ničili slovenský národ. Ale my si Slovensko nedáme! Slovensko patrí Slovákom, nie Sorošovi a jeho mimovládkam. Nepatrí ani Matovičovi a jeho fašistickej chunte, ktorá porušuje každý deň ústavu Slovenskej republiky, ktorá porušuje všetky medzinárodné dohovory, ktorými aj dnes Slovenská republika viazaná. Zapamätajte si, že všetci, čo tu stojíte, ste v práve a právo a pravda, to sú najsilnejšie zbrane, ktorými ich nakoniec porazíme. Všetci tu stojíme kvôli, nie len kvôli nám, kvôli našej cti, ale hlavne a predovšetkým kvôli našim deťom. Kvôli ním tu mrzneme a kvôli ním obetujeme častokrát možno aj svoju slobodu alebo komfort. Preto vám za to naozaj úprimne ďakujem, že máte tú občiansku odvahu, že ste hrdými občanmi Slovenskej republiky a ešte raz opakujem, Slovensko si nedáme! Ďalší zrečník, ktorý príde, je človek, ktorého si budete určite tá staršia generácia pamätať, do 17. novembra 1989, doktor Jan Čarnogórsky. Milí priatelia, ja patrím do komplikovanejšieho bloku tohto zhromaždenia, pretože jednoducho komplikovanejšie veci existujú. 1. november 1989 som sledoval z väzenského okna v Justičáku. Ale nedávno som dostal znovu predvolanie na výsluh policajný kvôli billboardom, ktoré slovensko-ruská spoločnosť vyvesila v máji tohto roku, no v prospech o priateľstve k Rusku. Bolo to smiešné, už je to uzavreté, je to v poriadku, ale sú aj nie len smiešné veci okolo nás, však rečníci predo mnou aj po mne, oni hovorili a budú hovoriť. Jednou z takých nesmiešných vecí je to, že veci na Slovensku sa nedajú riešiť iba sami tu na my, aj keď sa musíme o to usilovať zo všetkých síl, pretože Slovensko aj krajiny okolo nás zviera obruč, ktorú musíme rozbiť jednoducho. Príklad uvediem. Poľsko chce prijať zákon, ktorý zakáže, aby sa mládež Poľska vychovávala podľa iných zásad, kde sú poľské kultúrne tradície, na ktorých vyrástlo Poľsko. Vidíte, aký humbuk, aký pokrik začal oproti Poľsku z Bruselu. Iný príklad. Migranti na bielorusko-poľskej hranici. No, keď pred 5 či 6 rokmi Maďarsko stávalo plot na svojej hranici proti migrantom, aký bol pokryt proti z Bruselu. Teraz robí Poľsko a všetko je v poriadku. Dobre, ale problém je v tom, že z východu idú migranti z Bieloruska, zo západu idú sankcie proti Bielorusku, hoci Bielorusko nie je členský štát Európskej únie. O tomto by mali buď tieto dva štáty, alebo Bielorusko a Brusel rokovať a dohodnúť sa. Ale nie a nie, pretože Washington by to nedovolil. Ešte sú aj iné prípady sankcií a útekov. Sýria, Irak, Líbia povedzme a ďalšie krajiny, kde západné štáty začali vojny, ktoré vyháňajú odtiaľ ľudí. Asi pred troma rokmi som bol s malou slovenskou delegáciou v Sýrii. So Sýriou sa dá dohodnúť o migrantoch, o návrate migrantov do Sýrie, aj o zárukách, aby títo migranti neboli vystavení prenasledovaniu a podobne. Ale treba zrušiť sankcie, ktoré Európska únia a Washington zaviedli proti Sýrii, ktorá by hnala zo svojho územia teroristov Islamského štátu. Ale opäť,
Európska únia a Washington nie a nie a nie. Dúfajme, že za 3 roky Spojených štátov vyhrá vo voľbách opäť Donald Trump a všetko sa to otočí. Neobídeme sa bez Ruska. Rusko je veľmoc, ktorá nejakým spôsobom je schopná poskytnúť oporu aj takým štátom, ako je Slovensko, Maďarsko, no keby zmenilo politiku aj Polsko a ďalšie štáty. Slovenská vláda však zatiaľ robí všetko preto, aby sme sa s Ruskom nedohodli. Túto politiku slovenskej vlády je treba zmeniť. Priatelia, končím a ide o to, aby sa zo Slovenska vychádzali signály, ktoré budú Slovensku uľahčovať cestu tu na v Európe aj vo svete a nie sťažovať, ako sa to robí doteraz. Sme za to, pretože z týchto námestí tu na aj z iných námestí vychádzajú ďaleko lepšie podnety a signály pre slovenskú zahraničnú politiku ako z hlbokej cesty. Ďakujem vám. Mikrofónom môj priateľ, ktorého obdivujem, pretože ja som mal také isté sympatie pánovi premiérovi, bývalému Matovičovi a súčasnému ministrovi financií. Ja som dvakrát ho ušiel. Dneska je tu človek, ktorý má aspoň pohár vody tváre, lebo to si zaslúži. Miroslav Suja! Prajem príjemný podvečer, drahí priatelia. Tak ako v Košiciach, aj tu s hlbokou úctou a pokorou predstupujem pred vás. Ako som už povedal mnohokrát predtým, vy ste jediní moji koaliční partneri. A ja jedine skladám účty vám. Žiadnym koaličným zmluvám, žiadnym zákulisným dohodám, ale ľuďom Slovenskej republiky, ľuďom, ktorí stoja tu predo mňou. Kým sa budem držať tohto svojho presvedčenia, tak viem, že sa nebudem môcť báť výjsť medzi vás. Budem sa môcť pozrieť do zrkadla a svojim deťom do očí. Viem, že nezradím slovenský národ a budem s ním na strane dobrom aj zlom. Na rozdiel od týchto zapredancov, ktorých máme teraz vo vláde. Priatelia, 17. november je symbolický dátum. Je to dátum, kde moja sestra, staršia o 14 rokov, a moji rodičia bojovali za slobodu a demokraciu, ktorý nám súčasná vláda odopiera a ukradla. Moje rodičia v 88. na sviečkovom pochode, moja sestra v 89. ako študentka. A je teraz na nás, či si dáme zobrať túto slobodu a demokraciu, ktorú táto vládna chunta nám chce zobrať, alebo ju uväzneme a nedáme si ju zobrať. Priatelia, aká je odpoveď? Dáme si demokraciu alebo nie? Všetci tu nadávame na Igora Matoviča. Ale nie len Igor Matovič. Ale aj Boris Kolár, Remišová, Sulík. Ja nie som to na premiér. Ty všetci sú zodpovední za súčasný stav, ktorý je na Slovensku, priatelia. Oni všetci. Chodia medzi ľudí. Raz jedna strana, raz druhá, tvária sa, nie?
nebudeme proti reformám, my sme proti Matovičovi a podobne. Ale sami sa vyjadrili, že každý z nich má právo veta. A keby chceli, tak nemusíme tu prosíkať 600 tisíc ľudí o referendum, ale táto vláda odíde a podá demisiu. Priatelia, my nechceme referendum, 600 tisíc ľudí sa vyjadrilo. My chceme, aby táto vláda odišla bez referenda okamžite. Odstúpiť, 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 odstúpiť. Všade, kade chodím a prosia ľudia, prosím vás, pán poslanec, povedzte, nech nám prestanú pomáhať, lebo čoho sa chytia, to pokazia. Viete, nastupoval som do parlamentu a mali sme potravenú sebestačnosť, nie na dvojaké úrovni. Vozili sme 800 kamionov potravy denne. Teraz je to 1200. Keď to pôjde takto ďalej, zabijeme komplet celý vidiek. Všetkých poľnohospodárov, ľudí žijúcich na vidieku, pracujúcich v lesníctve a podobne. Vďaka tejto nekompetentnej a skorupovanej vláde. Priatelia, ja sa pýtam, ako sme pomohli nemocniciam? Nieko! Nieko! Prístrojov na dýchanie. Nieko! Ja sa pýtam, ako sme pomohli za ten rok a pol nemocniciam? Miliardu sme prešprtali v nose. Ako sme pomohli lekárom? Ako sme dostali viacej lekárov do nemocnic? Ako sme technicky vybavili nemocnice? No nijak! Celé leto, celý rok tento minister spal! Priatelia, ja celý týždeň Išli majú rôzne onkologické ochorenia. Týchto ľudí zabíja neschopnosť súčasného ministra tejto vlády a nie COVID. Viacej ľudí zabili choroby úplne iné a nie COVID. A táto vláda sa tvári, že to nepočuje. Hanba! Títo plagiátori, ktorí ani nezískali vysoké školy, ale ukradli tituly, nemajú morálne právo viesť Slovenskú republiku. Nemajú právo nás poučovať, čo smieme a čo nesmieme. Nemajú právo brať naše osobné slobody a práva. Nemajú právo rozhodovať, či môže byť to pravda, alebo nemá. Kto im dal túto právo? Kto im dal toto právo? Priatelia, oni zabudli, že my skladáme účty vám, vám, ktorí tu stojíte predo mňou, občanom Slovenskej republiky. Vy nám jediný vystavujete vysvedčenie, ten volie. Ale oni nám ešte aj toto právo chvíľu. Sa hovorí, že už tu nám odobrá ešte aj toto právo. Ale tak, ako dneska symbolicky sme postali a nevideli, neverili sme policajnému prezidentovi a nezľakli sme sa výhrážkám a podobným pomenovaniam. A prišli sme sem ukázať svoj názor. Takto sú ľudia po celom Slovensku, ako sme tu. Ktorí sa nemohli prísť. Ktorí sa báli napríklad. Ale sú s nami. Sú proti tejto vláde. Proti tejto vláde dezolátov a plagiátorov, ktorí hrdú si Slovenskú republiku a hrdý národ Slovenska. Je to veľká hanba. Priatelia, po celom Slovensku sú demonstrácie, ale nie len dneska. Ja si nepamätám vládu, že by proti nej demonstrovali a protestovali odborári, lekári, učitelia, široká verejnosť, proste úplne všetci, športovci. To dokázala len vláda, ktorá chcela byť iná. Áno, iná, ale pozrime sa, aká je, kam to dotiahla. Priatelia, neviem, dokedy ešte toto chceme vydržať, ale verím v jedno. Verím národ slovenský.
verí, že my Slováci máme chrbtovú kosť a že sa chceme ráno pozrieť do zrkadla a chceme sa pozrieť svojim deťom do očí a chceme im nájsť republiku takú, aby sa za ňu nemuseli hanbiť, aby sa za nás nemuseli hanbiť za nás rodičov, že sme toto dopustili. Preto ešte raz ďakujem vám a som rád, že som s hlbokou úctou a pokorou mohol predstúpiť pred vás, priateľia. Veľmi pekne ďakujeme Mirkovi Sujovi za tieto krásne slova. Každý jeden z týchto ľudí, ktorý tu je, bojuje za toto krásne Slovensko naše. A tu, no, len na to treba odbory a tie sa k tam ešte nepridali. Ale je tu jeden človek, ktorý ďalejší príde sem k tomuto mikrofónu. Je to lekár Peter Kotlár, doktor Peter Kotlár, ktorý okrem toho, že bol kvalitný ortopéd lekár, bol schopný predať svoj majetok, urobiť peniaze, urobiť televíziu, ktorá sa dnes volá Televízia Slovan. Všetci ju poznáte. Privítajte tohto taktiež hrdinu. Pán doktor Kotlár. Dobrý večer všetkým Slovákom. Nie som taký rečník ako moji predchodci, ale zvažoval som, či tu prídem, či naberem dosť odvahy na to, aby som vyriekol takýto záver, na ktorý sme prišli po roku našej práce aj s Martin Kočinkovičom, ktorá tu stojí predo mňa. Ale ešte som si hovoril, že som dneska budúčil s deťmi a mám osobu, ktorý som opýtal, že na čo tam ideme, či sa nebojí. Ja som povedal, pojď sa, ale máme útma. To sú dve veci, ktoré musia ísť ruka v ruke s tým, ktorým sme niečo dokázať. Ale ľudia to mali povedať. Za rok našej činnosti, keď sme fakt vznikali, začali niečo, vďaka čomu ste prví. Chcem povedať dve podstaty. Jedna je tá, prosím, podporujme alternatívne veci. Žijeme niekedy z jedného na jedného, tak vďaka všetkých tých poslancov, ktorí tu momentálne možno sú nejaké stanovisku a rečia to isté, čo my. Aby sme sa prestali tváriť, že nie sme jedna veľká rodina. Čiže okolo, my sme jedna rodina. A z toho vyplýva ten záver, ktorý možno jednoho dňa bude. Každý jeden z nás viedol na tieto protesty alebo na tieto vyjadrenia slušné, nenasilnou formou. A čo sa dialo? Viete, čo sa udialo za tú dobu? Nič. A ja chcem upozorniť na to, o čom to hovorím s Danielom Landom v poslednom vysielaní. Dokonca ani taký frajer ako Daniel Landa to nepovedal tam nahlas. A nepoviem to ani ja tým spôsobom, aby som nepokazil, alebo neprispieval k tým, čo sú tu medzi vami a viete, ktorí to sú. A je ich tu hodne. Sú to rôzni provokatéry, ale poďme teda na záver, to záverečné slovo. Ak si myslíme, že to vyriešime takýmto spôsobom, tak tá ďalšia vláda, ktorá príde možno po referende, nebude pred sebou na celý svoj život vidieť varovný prst. A budú si istí, že keď trošku uľavia, tak ľud si naspäť nesoberie to, čo mu patrí. Preto prosím, zamyslite sa v najbližších týždňoch, stanovte si jeden bod v budúcnosti, cez ktorý sa nemôžu dostať. Dajme im ultimátum, že do toho bodu nech napravia veci, ktoré posrali.
A ak to neurobia, tak si to zoberieme plánom B. Ja poznám mnohých silných mužov, ktorí sú ochotní položiť život za človeka, ktorého v živote nevidel. Mám doma malé deti, rodinu, tak ako aj vy. Ak budeme takto pokračovať ďalej, nikam to nepovedie. Preto prosím vás, premýšľajte aj nad touto alternatívou a dohodneme sa v rámci alternatívnych médií, schopných, inteligentných, opozičných skupín, novovznikajúcich solitárnych skupín, ktoré chcú zachrániť tradície a Slovenska ako také, naše hory, lesy, naše deti, školstvo. Začneme my. Áno, počujem to hlasy. Ďakujem vám pekne za túto možnosť, že som to mohol povedať. Pripravme sa na finál. Jedno umrtie, jednu akutnú leukémiu, jednu porážku, jednu myokarditídu, jednu hypertenznú krízu s tlakom 300 na 160, jedno potratené dieťa a desiatky menej závažných reakcií, čo znamená 40 stupňové teploty niekoľko dní. Takýchto ambulancií, ako mám ja, je na Slovensku 2000. A vy každý poznáte vo svojom okolí, ako to vlastne valcuje ľudí. Účinnosť dneska je preukázané, že zaočkovaní ľudia rovnako môžu infekciu šíriť, rovnako môžu ochorieť, byť hospitalizovaní a zomrieť ako neočkovaní. Tak aká je to účinnosť? Nikoho nemôžno nútiť, aby si dal pichnúť experimentálnu injekciu, ktorá má množstvo negatív a nechráni pred ochorením. Norimberský protokol, Oviecká konvencia, ústava, trestný zákon, všetko je to na našej strane. Preto sme sa tu zišli v odpore proti bezpráviu a nebojíme sa a nedáme sa zaočkovať. Umelo konštruovaná, vôbec nie je potrebné bezcenné očkovanie mRNA vakcínami, ktoré nie je bezpečné ani účinné. Nakoniec vírus dnes šíria očkovaní, ktorí sa nemusia testovať ani ísť do karantény. Riešenie pre všetkých očkovaných a neočkovaných je časná ambulantná liečba, kde máme množstvo liekov. Ivermectin, hydroxychloroquin, isoprinosin, artemisin, covirin, acylpirin. Najnovšie sa liečivo v časnej ambulantnej fáze monoklonálnymi protilátkami, kde je účinnosť až 90%. A ja tu vyzývam všetkých všeobecných lekárov, aby začali a pokračovali, ktorí už začali a starali sa o svojich pacientov, tak ako sme prisáhli Hippokratovej prísahe. Prečo potom koľko ľudí zomiera na COVID? Nezabíja ich COVID, ale sabotáž Lengvarského, Vigenika Mikasa a celej tejto vlády, sabotáž Čaputovej, ktorí úmyselne vedú systém do krachu. Nesmieme dopustiť zrútenie zdravotníctva. Sabotáž vyháňa stovky lekárov a tisícky sestričiek za hranice. Prečo sme čierni a na východe hrozí humanitárna katastrofa? Chcem povedať,
že všetci príbuzní zomretých na COVID v poslednom mesiaci, choďte za Lengvarským, choďte za Čaputovou. Prečo nedostali včas monoklonálne protilátky? Všetci mohli žiť? Prečo blokujú ambulantnú starostlivosť, včasnú liečbu? Môžeme iba spomínať, ako sme žili pred 30 rokmi. Mohol by som povedať, že to bol slobodný komunizmus. Dnes tu máme tyranský demokratický systém, demokratúru, ktorá zabíja tisícky ľudí. Jej protagonisti Čaputová, Matovič, Mikas, Heger nás netýrajú len vakcínami, testovaním a ruškovaním, ale posielajú na nás aj protiteroristické komandá. Ale dneska... poďakovať. Verím, že sa pridajú naše silové zložky k nám. A skončí sloboda v putách, pravda na hranici a všade vláda lži a smrti. Naša sila je pravda. Hľadajme pravdu, braňme pravdu, bojujme za pravdu. Zomrime za pravdu pre naše deti. Sloboda a zdravie! Sloboda a zdravie! Ďakujem veľmi pekne pánovi doktorovi Jeptákovi. Ďalším šíriteľom pravdy je to pán asistent europoslanca Milana Uhríka, pán Uďo. Mnohý pán známy, kultúrny. Prítomní, počuli ste politika, počuli ste právnika, počuli ste lekára, boli tu spomínané médiá. Médiá majú obrovskú moc, aj súčasná vládna moc sa samozrejme vrhla okamžite na médiá. A médiá hlavného prúdu, hovorili sme tu o alternatíve, takisto tu boli výkriky, musí to začať od alternatívy, od médií. Médiá hlavného prúdu šíria strach, vy ste dôkazom, že sa nebojíte. Pred týmto zhromaždením médiá hlavného prúdu informovali, ako je polícia pripravená zasiahnuť. Dočasný policajný riaditeľ Hamran sa vyhrážal, ako nastolia poriadok. Médiá sa chválili, ako je v Bratislave 380 kamier, ktoré budú sledovať prípadných páchateľov a výtržníkov. Ako keby tu mali byť páchatelia a výtržníci a nie provokatéri, o ktorých sme tu už informovali. Všetko to slúži atmosfére strachu, ale ako vidieť, mnohí sa nezľakli. Kultúrblogu, ktorý je alternatívnym médiom, internetovým informačným portálom, máme takú rubriku Odvážlivci. A tam pravidelne informujeme o ľuďoch, či sú to umelci, či sú to politici, rôzni aktivisti, ktorí sa neboja kritizovať systém a neboja sa, aké dôsledky budú znášať za svoje názory. Ani vy ste sa nezľakli, prišli ste sem a nebojíte sa následkov prípadných provokácií. Tá odvaha je dôležitá, pretože tá moc, ktorá je aj v súčasnosti, aj v iných systémoch, je postavená na strachu. A médiá hlavného prúdu sa snažia zosmiešťovať takýchto ľudí, ako ste vy, že hlúpa Slovač protestuje proti covidovým opatreniam, ktoré sú dôležité, lebo zachraňujú naše zdravie, oháňajú sa zdravím, aby si udržali moc. Pokiaľ ide o tú hlúpu Slovač, ktorá protestuje, keď sa pozrieme aj do iných častí sveta, a nielen do Európy, pozrieme sa aj do Austrálie, do Spojených štátov, všade tam, sú tí tzv. Hlúpi občania, podľa médií hlavného prúdu, ktorí protestujú, ktorí vzdorujú. Nie len my tu. Zoberme si susedné Rakúsko, ktoré spustilo ako prvá krajina lockdown pre neočkovaných. To znamená, rozdelili obyvateľov a tamojší minister vnútra, Hamer, sa dokonca vyhrážal, že každý občan si musí zvyknúť, že ho bude kontrolovať polícia. Je to hanba,
demokratické Rakúsko. V Holandsku takisto teraz zaviedli lockdown. Ľudia boli okamžite v hák v uliciach a protestovali. Tak kto je tu hlúpy? Tí, ktorí protestujú, alebo tí, ktorí ako ovce sa podriadia všetkému, čo momentálna moc nariadí? A protestujú v Austrálii, protestujú v Nemecku, takisto ich polícia bije, naháňa a nevzdávajú sa a vzdorujú. A práve preto tá vládna moc potrebuje pocítiť, že nie my máme strach, ale oni musia mať strach a zodpovedať sa za svoje činy. Občania nás vykresľujú, či už alternatívne médiá alebo účastníkov protestov, že to sú tí dezoláti, to sú tí obmedzenci, nevzdelaní, ktorí neposlajú informácie a podobne. Ale samozrejme, že je to práve naopak. Ide o informácie a vyčítajú nám, že my neuvádzame odborníkov, lekárov, znalcov, epidemiológov a podobne. Tak ja uvediem dvoch pre zaujímavosť, ktorí sú odborníci a myslím si, že ktorýkoľvek novinár alebo politik z vládneho tábora im nesie ani počlenky, pokiaľ ide o odbornosť. Epidemiolog a infektolog Jiži Beran oficiálne vyhlásil, že tí, ktorí sú zaočkovaní proti covidu, takisto môžu okorieť na covid. Nič isto nechráni, tak potom o akej vakcíne a o akej slobode hovoríme. Keď takisto môžu okorieť a šíriť nákazu. Ďalší odborník, Vojtech Tom, ktorý je imunológom, hovorí, že tí, citujem schválne odborníkov, že tí, ktorí prekonali covid, tí nemusia byť očkovaní. Nie je to potrebné. Prečo je neustály ten tlak na očkovanie? Dokonca oficiálne informácie, napríklad Izrael, ktorý je nedotknuteľným štátom a ktorý sa udáva za vzor, kde bolo maximálne očkovaných ľudí, je oficiálna správa, že tí, ktorí prekonali covid bez akéhokoľvek očkovania, sú 13-násobne viac chránení pred deltou ako tí, ktorí majú dve dávky vakcíny. Tak znovu je to otázka, o čom sú tie vakcíny? O čom je to očkovanie? Prečo nás tak nútia do toho očkovania? A zaujímavé je, že a práve aj títo odborníci sa zamýšľajú nad tým, komu vyhovuje neustále túto od nás pandémiu, od aj pandémiu, udržiavať neustále pri živote. V čom to spočíva? No spočíva to v tom, že im zabezpečuje moc a peniaze. Farmalobby, vzájomné prepojenia, politické napojenia umožňujú ťažiť finančne, udržiavať moc a to, čo som hovoril aj na začiatku, zastrašovať ľudí, udržiavať ich strachu. Čo všetci túto prítomní sú potvrdením, že sa nepodvolili a nezlomili. Preto na záver, či už sú to médiá, či sú to politici, či je to vyhražanie sa policajným prezidentom a sledovaním a kamerami a podobne, dosť bolo strachu. Dôležité sa je nebáť. Dosť bolo strachu. Dosť bolo strachu. Dosť bolo strachu. Dosť bolo veľmi pekne. Ďalší. Teraz urobíme malinkú krátku pauzu. Štefán Plšinský príde zaspievať jednu peknú pesničku pre vás. Ja sam eto šta kurovali.